Vedel som, že žiješ. Všetci tvrdili, že som sa pomiatol, ale ja som vedel, že ty by si na život nikdy nesiahla. Čo mám, si v poriadku? Vieš, čo nastala len tá tvoja truhla? Prázdnu sme už zakopali. Ja prisám Bohu, zoberiem rýl, vykopem ju a počkaj ťa v garáži. Prestaneš už konečne. Neprestanem. Mirka, tu máš. Na nervy. Dušinka Mama. Moja. Ako si mi to mohla urobiť? Vieš, koľko slz som kvôli tebe vyplakala? Viem. Nie, nevieš! Ty vôbec netušíš, čo som prežívala! Choďte preč, choďte všetci von! Choďte všetci von, toto je len medzi nami dvomi! Si istá? Choďte von! Von!